opäť Gašpar pri puku hora zakončuje. Galimov len vyráza a jeho spoluhráči ten puk dostali z obraného pásma. Je tu možnosť pre Lapšanského. Lapšanský vo vlastnom oslabení na začiatku 6. minúty postiela Humenné do vedenia. V oslabení v úvode stretnutia na začiatku 6. minúty otvárajú skóre duelu. Beláni bol proti Lapšanskému bezmocný. Tam hora už nestačil Lapšanskému kroku, pretože on bol tým hráčom, ktorý zakončoval a nestihol sa potom dostať do svojej defenzívnej pozície. Ešte raz sa na to pozrieme z tohto záberu, ktorý bude omnoho čitateľnejší, ako to vyzeralo na celom, respektíve celej ploche klziska. Aj domáci mohli využiť početnú výhodu a aj Banskobystričania mohli zaznamenať gól v oslabení. A opäť tam humenská defenzíva prepadla. A ani z tohto nie je gól, tak napokon sa mi zdá, že áno. Predsa len Banská Bystrica vo vlastnom oslabení vyrovnáva na 1-1. Teraz sa pozrieme na tú Wilkinsovú nezištnú prihrávku. A veľa tam len nastavil čepel hokejky. Dal za Galimova 13. gól pre Markusa Velu. Ale aj poriadna dávka smoly pre domácich. Posielal prihrávku pred brankára Galimova, tam však už hostia nedokázali sa dostať k zakončeniu, ale stále trvá dobrý pobyt hostujúceho týmu v útočnom pásme a je to gól na 1-2, o ktorý sa postaral Roman Žitný. Ešte je tam kontroverzia medzi Novickým a Petriskom, ale ten gól na 1-2 určite ostane v platnosti. Na to, ako Humenčania prišli o puk vo vlastnom obrannom pásme. Krajňák sa tam po prihrávke od Borova nezorientoval dobre. A výborne to spravil Fight, ktorý okamžite backendom posielal prihrávku na Žitného. A ten puk prepasíroval popod brankára Galimova. Preto bola súhra okolností v prospech banskobystrického tímu. Tým tímom, ktorý musí snažiť zamestnávať banskobystrickú defenzívu. Teraz sa to môže domácim podariť. A je to gól na 2-2. Hanukuru tečoval tú strieľanú prihrávku od Diakova. A Humenné ostáva stav, respektíve stretnutie do vyrovnaného stavu. Však podľa môjho názoru ešte Hanukuru stačil ten puk tečovať. Ale výborná práca od humenských hráčov. A znova pri puku jeho backhand. Končí vedľa pravej žrdie Galimova. Ďalšie množstvo veľkých, respektíve ďalšie veľké množstvo súbojov a napokon Gašpar vykúzlil prihrávku na Bíreša. Bíreš mu vrátil puk do predbránkového priestoru a Rastislav Gašpar posiela svoj tým do vedenia. Teraz sa pozrieme na celú situáciu. Nedokázal Lačný ten puk vyhodiť z obraného pásma, množstvo súbojov, kde Gašpar využil svoje telo, prihral do predbrankového priestoru Bírešovi, tento skúšal pomedzi nohy backendom a napriek tomu, že neúspel a Galimov ten puk vyrazil, tak Bíreš ešte dobre dosledoval, kde ten puk domáci golman posiela a okamžite tam vrátil spätnú prihrávku pred bránk. 4 sekundy ešte pre domáci tým na zakončenie v závere tretej tretiny. By sa podarilo niečo podobné Humennému ako v minulom kole na ľade bratislavského Slovana, keď Andlovský vyrovnával samozávere. 18 sekúnd pred koncom, teraz sa domáci ešte dostali k zakončeniu a k možným dorážkam, ale Beláni ten puk ukryl a Banská Bystrica uspela na ľade Humenného a zdoláva výber trénera Andrieho Parfionova aj v druhom vzájomnom meraní síl v tomto ligovom ročníku.